17. november je okrem iného i medzinárodným dňom predčasne narodených detí. Mesto Holíč sa už tradične zapája do tohto projektu, aby sa problematika predčasne narodených detí dostala do širšieho povedomia. Práve purpurové nasvietenie svetových dominant je súčasťou i symbolom tohto dňa. Holícky zámok nebude výnimkou. Purpurová je farba predčasniatok a veríme, že i pri pohľade na nasvietené dominanty si na tieto deti spomeniete.